Si ukážeme základnú prácu s RFID kartami, ktoré odporúčame využívať na vernostný systém, čiže na zbieranie vernostných bodov, aktiváciu kreditu, uplatnenie kreditu alebo na využívanie permanentkových vstupov, pokiaľ si zákazníci kúpia napríklad 10 vstupov do wellness alebo 5 krát masáž a jedna zdarma, tak to môžete vlastne riešiť vernostnou kartou. Tieto vernostné karty, povieme hneď v úvode, sú viazané s konkrétnym účtom zákazníka, čiže systém v rámci celej spotreby a komunikácie s zákazníkom vytvára na pozadí CRM systém, kde naozaj meriame, ako často, v akých hodnotách ten zákazník čerpe vaše služby, ako často chodí. A v rámci jeho CRM účtu je možné evidovať aj v záložke kredit jeho permanentky alebo kreditné hodnoty na čerpanie akýchkoľvek služieb v rámci externých pokladní. Tento kredit je možné samozrejme kedykoľvek dobíjať, môže sa dobíjať sám s konzumom, je možné vytvárať nejaký počiatočný kredit, môžete obdarovať stáleho hostia nejakým bonusom. Je to vždycky položka, ktorá sa v rámci základných nastavení viaže s jednou položkou pokladne. My to štandardne nastavujeme na ID položky pokladne pre kredit, čo je v podstate len jednoduchá položka pokladne vernostný kredit s nulovou DPH. A s nulovou DPH pretože tento kredit môže byť čerpaný naozaj na akékoľvek služby v rámci ubytovania, gastra, wellnessu, čiže tie DPHčky môžu byť rôzne. Nabitie aj uplatnenie kreditu sa vždy pohybuje na doklade daňovom s nulovou DPH. Ak je na účte zákazníka aktivovaná permanentka, tak jej stav čerpania alebo výšku ešte z dostatkových vstupov vidíte v záložke permanentka. A vernostná karta je vlastne zoznam kariet, ktoré sú spojené s týmto CRM kontom. A je potrebné vnímať to tak, že tento zákazník je alfa omega a s ním je spojená nejaká vernostná karta, môžu byť tých vernostných kariet viac. A tieto vernostné karty iba identifikujú tohto zákazníka na pokladni. Čiže ako náhle na externej kase príde do gastra alebo do wellnessu, je to v princípe úplne jedno na akom stredisku, je tu možnosť uplatniť kredit a pri uplatnení kreditu vás už systém vyzýva na priloženie čítačky alebo teda RFID karty alebo čipu na čítačku. Predtým, ako ho chceme vlastne použiť, je potrebné si ho samozrejme aktivovať. A kartu v rámci konta je možné kedykoľvek aj deaktivovať, takže ja pre účely tohto videa vytvorím ešte úplné odstránenie, teda odpojím karty s týmto kontom a pridám nové karty v záložke RFID. A to, aby sa karta mohla v systéme používať, je potrebné zabezpečiť pridaním RFID karty do systému Ellipse. A karta môže mať také rôzne stavy, v podstate iba či je aktivovaná a či je priradená konkrétnemu userovi. A keď je neaktivovaná, to znamená, že je úplne prázdne vytvorená takýmto štýlom, že si zaevidujete napríklad aktiváciu teraz novej jednej vernostnej karty. Môžete si to deliť aj nejakými poznámkami, niekedy sa stáva, že si firmy objednávajú, nakupujú a podobne, takže môžete si to odlíšiť poznámkou. Ako náhle dám pridať, do systému je priradená nová vernostná karta, ktorá je zatiaľ v stave neaktivovaná a nepriradená. Čiže nemá systém uložené ID toho čipu RFID a nie je táto karta priradená žiadnemu zákazníkovi. Ako náhle vôjdeme do detailu, je možné priradiť držiteľa a je možné kartu aktivovať. Kliknutím na tlačítko aktivovať váš systém vyzve na priloženie karty na čítačku. A ako náhle priložíte čip na čítačku, klikáte na načítať kartu a karta je aktivovaná. A druhý krok by mal spočívať v tom, že túto kartu, ktorá už je uložená v systéme Ellipse, priradíme konkrétnemu používateľovi. Ja teraz konkrétne viem, že sa jedná o pána Knížku, takže si vyberieme pána Knížku v zozname aktívnych používateľov a takto máme kartu aktívnu. Ak si chcem pozrieť znova profil používateľa, aký je stav kreditov, tak tento pán Knižka tu nejaký aktuálny kredit má. Pri dobíjaní kreditu alebo pri nabíjaní permanentky postupujeme nasledovne. Ak aktivujem iba nejaký kredit v hodnote sumy, a dajme tomu, že som si teraz dobil 100 eur kredit na svoje konto, tak naťažujem iba sumu v hodnote 100 eur a klikám na tlačítko doplniť kredit. Navýšil sa mi kredit o 100 eur, môj aktuálny zostatkový je 509,36.
Ak chcem nabiť napríklad v hodnote 60 eur 10 vstupov do wellness, tak si vyberám permanentku a vyberám vstup do wellness. Čiže aj konkrétnu položku pokladne, ktorá bude vlastne s touto permanentkou viazaná. Čiže vstupenka dospelý, vstupenka dieťa, rodinný vstup do wellness. Môže to byť naozaj čokoľvek. Klikám takisto na doplniť kredit. Rozdiel je v tom, že v stĺpci permanentka vám systém zobrazí, aké konkrétne vstupy si tento zákazník pri tom dobití aktivoval. Samozrejme je možné kedykoľvek vytvárať k týmto dobitiam daňové doklady, čo je žiaduce. Potrebujete nejako zaevidovať aj účtovne, že tento kredit vznikol. Jednoduchým klikom na vytvoriť faktúru vám systém podsúva všetky číselné rady. Z nášho pohľadu je ideálne evidovať nabíjanie kreditu na daňových dokladoch prijatým platbám, čiže evidovať to ako predplatby na účte 324 z pohľadu účtovníctva. Môže to byť oddelená analytika, pretože bude aj následne pri poskytovaní služby vlastne minusovaný a pekne likvidovaný. Je to na vás, môžete kľudne, samozrejme permanentka je iný prípad, permanentka je väčšinou platená rovno dopredu v plnej hodnote, čiže v tom prípade rovno vyúčtovacia faktúra. Niektoré prevádzky si chceli oddeliť aj číslovania faktúr, takže je možné vytvoriť rôzne číselné rady a uzatvárať doklady do rôznych číselných radov. V tomto bode vlastne máme kartu aktívnu a so zákazníkom je prepojená táto karta 74, naša interná. Mohol by som ju kedykoľvek deaktivovať, je priradená. A tento zákazník, aby sa ocitol dnes na kase v reštaurácii a mal tu nejaký otvorený účet a povedal by, že chce platiť kreditom, tak po priložení tohto čipu na kartu a načítať kartu vám systém ukáže, že áno, táto karta alebo tento používateľ má ešte hodnotu kreditu 500 eur, aktuálna suma na úhradu je 5,50 a po úhrade mu zostáva takýto kredit. Ako náhle dáme uhradiť účet, systém do účtu vloží minusovanie vernostného kreditu a môžete tento doklad štandardným spôsobom fiškálne uzavrieť. Môžu nastať rôzne situácie, niekedy bude zostatkový kredit, kedy ten zákazník bude mať niečo na doplatenie a môžeme si nasimulovať teraz taký prípad, že by to bola vyššia suma, 500 eur, dajme tomu za prenájom priestorov a boli by tam väčšie konzumácie a uplatňovali by sme znova ten istý kredit. Tak načítaním na čítačke potrebujeme komplet celú výšku hodnotu kreditu a zostáva nám suma na doplatenie 12,64. Ako náhle tam vložíme túto položku, tak tento účet môžeme znova uzatvoriť fiškálne hotovo s kartou, akýmkoľvek spôsobom ten zákazník bude preferovať, takže dokážeme tento účet vytlačiť fiškálne s jednoduchým doplatkom. V prípade, že sa jedná o permanentku, tak v hornej lište externých pokladní je k dispozícii táto ikonka a permanentky, čiže po kliku vás znova systémom vyzýva na priloženie karty. Ako náhle dáte načítať kartu, systém vám zobrazí, aké permanentkové vstupy sú aktívne na tomto konte. A ak napríklad masáž alebo táto reflexná masáž nie je dostupná na kase v reštaurácii, tak vám táto kasa neumožní túto permanentku čerpať, ale máme na tejto kase vstupy do wellness, takže keď tento pán príde jedenkrát do wellness, tak mu len uplatníme jeden vstup. Po tomto použití permanentky sa už automaticky tlačí dokladík, na ktorom je len nefiškálne potvrdenie o vstupe a vytlačený je vlastne zostatok ešte vstupov. Takže jednoduchým spôsobom priložiť, načítať kartu a uplatniť vstupy. V systéme je samozrejme k dispozícii aj report, ktorý vám bude reportovať všetky pohyby na vernostných kartách a aj čerpanie permanentiek. Takže v záložke reporty pokladňa si môžete kedykoľvek pozrieť vernostný kredit, to je report 19, kde vám systém zobrazí zostatky kreditu a po vybratí termínu od do vám systém zobrazí komplet všetky pohyby, čiže kedy bol čerpaný kredit, kedy bol dobíjaný kredit, v akých hodnotách, aj s reálnymi preklikmi do samotných dokladov, čiže na tie čerpania vernostného kreditu. V prípade permanentiek je tam samozrejme tiež v dispozícii report, kde vám zobrazujeme aktuálne zostatky bez vybratia dátumu a po vybratí dátumu, napríklad celého februára, vám zase systém prepočíta hodnotu čerpaných vstupov, čiže nákupy permanentiek. Pri uplatňovaní vstupov alikvotne rozpočítavame aj hodnotu jednotlivých vstupov, čiže ak som si kúpil za
a 50 eur, alebo v tomto poslednom prípade za 60 eur sme si dokúpili 10 krát vstup do wellness, tak sme pri jednom uplatnení minuli jeho kvázi virtuálnu hodnotu 6 eur, čiže niektoré prevádzky zase postupne uplatňujú tieto vstupy permanentkové z výnosov budúcich období do reálnych výnosov v danom období, takže je možné to využiť aj pri internom preúčtovaní týchto vstupov.